S telom zmiznutého dieťaťa sa na povrch vyplavia aj zdanlivo zabudnuté tajomstvá. 20 rokov bol zamrznutý v ľade. Celé tie roky si bol hore. To telo sem predsa neprišlo samo. Nezahrávaj sa s ohňom. Ďalší príbeh z kriminálneho cyklu Vraždy v údolí Tarantés. V premiére v stredu o 20:30 na Jednotke.